Vás v mene Temperament Cymbal Orchestra privítal na tomto festivale. Sme veľmi radi, že ste sa tu zišli v takom hojnom počte. Počasie sa nám trošku umudrilo, schladilo sa konečne po týždni. Prvá skladba, ktorú sme zahrali, má názov Borovka. Nedá mi nespomenúť, že jej autorom je už nebohý Rinaldo Olach, ktorý má vlastne teda toho roku výročie úmrtia 5 rokov. Tým sme si ho pripomenuli aj teraz na tomto festivale, aj vlastne 2 týždne dozadu. Na Očovskej folklórnej hrude. No ale poďme troška na vesejšiu tému. My sme do rána, samozrejme ako muzikanti, cez víkendy pôsobia, hrali na jednej milej svadbe. Trošku sme nevyspatí. No a folklórne pestičky sú v prvom rade o láske. A teda my ako zadaní mladí muži, už o tej láske až tak nám do spevu není, lebo teda my už pekne zažívame. Ale druhá krásna téma je alkohol. Takže...
My sme na túto nedeľu po tej svadbe zvolili... Konečne sa niekto priznal. Diacké piesne, sa priznajte. Môžete si k ľude zaspievať s nami, nech sa páči. A ty žena, žena, nepreklínaj, že má. A ty žena, žena, nepreklínaj, že má. Radšej sa pomodlí za mňa, za to. Ty radšej sa pomodlí, sedie v oče nášo. Aby mi nechýbal pohárika nášom. I pohárik aj s prašou, aj súročom víta. I pohárik aj s prašou, aj súročom víta. Aby si ti pomal, že nás pravolí opal. Chlapci pijú, vínko popíjajú v kamenej pivnici. I všetci ľudia vravia, že sú to zbojníci. Nie sú to zbojníci, i sú to janočíci. I čo vínečko pijú, dievčence milujú v kamenej pivnici. Už som všetko prepil, aj ten drevený most. Uj, teraz si má milá, na krvde drevo. I prepijem košeľu, i prepijem aj kabán. I potom si ja pôjdem, už máme dieťa dá. I potom si ja pôjdem s parou dievčatá. Naše japačieky.